Jeseň v tvojom svete. To je správny čas na romantický výlet. Ja ťa milujem. Odjak živa. Čas navštíviť starých priateľov. Dom už nebude taký, ako si ho pamätáš. A nájsť si úplne nový. A čas oceniť nekonečnú vernosť štvornohých priateľov. Vychutnaj si pravú jesennú náladu s novými romantickými a rodinnými filmami. Nepovedala si mi to, lebo si myslíš, že to už nestihnem zažiť. Však? Jedine na Vojo.